Pôdorys tohto domu určite dobre poznáte. Teraz vám ukážem, ako môže vyzerať po jeho dokončení. Mimochodom, tento dom má obzvlášť zaujímavú cenu. Ste pripravení? Pozývam vás na obhliadku. Orientácia domu na 3 svetové strany, sever, juh a západ, zabezpečuje dokonalé rozloženie denného svetla počas celého dňa. Prevažujúcou časťou domu je 5 izieb, ktoré poskytujú dostatok miesta pre celú rodinu. K dispozícii sú 2 kúpeľne a 2 toalety, obrovská denná časť spojená s kuchyňou a výstupom na terasu. Poschodie je tvorené 3 neprechodnými izbami a kúpeľňou z WC. Nechýba ani šatník v spálni. A čo na to hovoríte? Páči sa vám tento domček? A to sme ešte neskončili. Sme v slepej uličke s výbornými susedmi, čo značí len jedno, že ste na najlepšom mieste.